Trochu sa obávam toho, že sa národ ešte viac rozdelí. Už aj tak sme rozdelení ako nikdy. Máme problémy s rasizmom, omše, neomše, kultúra, nekultúra. Jedni obdivujú Matoviča a tí druhí sú normálni. A teraz ešte sa delíme aj na očkovaných a tých neočkovaných. V iných krajinách a zrejme aj u nás očkovaní budú môcť ísť do reštík, do obchodiákov, športovať, cestovať. No a tí druhí? Na ulici ich hneď spoznáš. Budú oblečení v modeloch z roku 2019, budú dosť pri sebe. Nepustili ma do fitka. A počul si už o tom? Jednu pani nepustili ani do baru. Kto? No dvere. Neočkované ženy budú mať zrastené obočie, lebo ich nikto nevezme na kozmetiku. Vlasy ako Julia Hečková v roku 1986. A to sa im nebude páčiť. Viete, čo urobia? Spoja sa a začnú organizovať a páchať teroristické útoky. Budú naschvál roznášať mutácie. Budú šťať do bazénov. Očkovaní dostanú aplikáciu a na nej uvidia, kde sa práve antivaxery nachádzajú. Sedím v bare a pípne mi Volt Flu. Tak som to nazval. 100 metrov od teba je neočkovaný, volá sa Ďuso a vakcínu odmietol. Utekaj! Ale takto, priatelia. Ja nemôžem ľuďom, ktorí sa nechcú zaočkovať, niečo povedať, ani argumentovať, že prečo tak mali urobiť. Veria na konšpirácie a nič ich nepresvedčí. Nechcú si dať do seba pichnúť chémiu. Lebo Ibalgin je mix malín a Ježišových slz. Neviem si predstaviť svet, v ktorom by existovali len konšpirátori. Bol by plný strachu a na každom kroku by striehol nepriateľ. Sedíš v reštike, objednáš si brinzové halušky. Nejedz to pre Boha. Poslali to sem Američania, alebo nás chcú vyhubiť. Začína pršať. To nie je dážď, ale chemitrails. Rýchlo pod strechu. Korona je tu preto, lebo svet nechce, aby sme získali v Tokiu na olympiáde 20 zlatých medailí. Ale nie. Covid na svet poslali Židia, lebo sa im ľud odmieta podriadiť. No dobre, tú poslednú som vymyslel ja. No a čo? A potom si spomenieš na ministra financií Slovenskej republiky, ktorému peniaze spravuje manželka, lebo on im nerozumie. A tento pán žiada Maďarsko, aby posúdilo nezaregistrovanú vakcínu na použitie na Slovensku. A to aj napriek tomu, že naše inštitúcie ju už preskúmali a vydali k nej negatívne stanovisko. A všetci vo vláde mlčia. Aj títo ľudia patria do sveta, s ktorým ja nechcem nič mať.